Smútok a chudoba Adrianinej rodiny. Aby mi nefúkalo na hlavu v noci. A obrovská pomoc. Vej, pracovná čata. Celej dediny. Vedeli sme, že žijú v skromných podmienkach, ale že až takto, to sme nevideli. Neuveriteľný príbeh Katky a Denisy. Tvrdil mi, že ma ľúbi, že budeme spolu žiť. Partneriek som ja zatiaľ narátala nejakých 5. Keď je sokyňa sokyni pomocníčkou. My sme tie, ktoré sme vyhrali. Adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.